príjazd na Jökulsárlón, jarná sezóna 2017. No, na tomto mieste je vždy počasie horšie alebo zlé, no a dneska sa to samozrejme prejavilo rovnakým spôsobom. To znamená, že počasie, ktoré nás víta, nie je teda ideálne na fotografovanie a uvidíme, ako sa nám podarí tu niečo objaviť a niečo vidieť. Takže aspoň nejaký takýto základný pohľad na príjazd k ľadovcovej lagune pred alebo jazero Jökulsárlón a pohľad teda do riečišťa rieky s chodom ľadovcov. A pohľad na more. Ľadu je málo, turistov ešte menej našťastie, ale počasie nie je teda výrazne blúdne.